Deniska Ovan je medzi nami dnes. Ahoj, vítaj v Dámskom klube. Zdravím. A ako sme avizovali hneď na úvod, dnes nám Deniska ponúkne takú zostavu cvikov, ale v stoji, vďaka ktorým schudneme. Neviem, či na úvod, na záver sa ťa spýtať, že by si dala zo pár motivačných slov pre ľudí, ktorí sa nevedia rozhýbať a nevedia nejakým spôsobom začať cvičiť. Nechám na teba, alebo začneme hneď cvičením. Ja by som asi na úvod povedala a zmotivovala ľudí, že aby sa teraz postavili, aby si so mnou zacvičili, pretože podľa mňa treba cvičiť hneď a neodkladať to na ďalších 5 minút alebo hodinu. A najideálnejšie je asi, jak ráno vstaneme, tak rovno ideme na nohy a zacvičíme si, lebo potom ten deň má strašne veľa vecí, kvôli ktorým nemôžeme cvičiť. Takže keď si ráno zacvičíte túto zostavu, možno tých 10 alebo 15 minút, tak si myslím, že prídete k nejakému návyku, ktorý potom naozaj to telo si bude až pýtať, by som povedala. A uľahčili sme to tým, že budeme iba stáť. To znamená, že bez toho, že by sme si sadali, ľahli, pomôcky potrebovali nič. Iba presne stojíme tak. a začíname cvičiť. Áno, a ešte dodám k tomu, že vlastne táto zostava je aj pre tých ľudí, ktorí majú vôbec akože problémy s aparátom vlastne pohybovým, to znamená, že majú problémy s klbami, kolenami, bedrami, čiže aj pre nich je to výborné, že nemusia ísť na 4 dole alebo ľahnúť si na podložku, takže naozaj, že v tom stojí je to úžasné v tom, že je to aj vlastne funkčné cvičenie, že nám to posiluje vlastne aj posturálne svalstvo, to znamená, ktoré používame v každom dennom živote a budeme lepšie sa cítiť, budeme lepšie stať a nebudú nás bolieť chrbátiky, bedrá, kolená, takže môžeme začať. Ja by som to ešte vlastne poňala tak, že aby si diváci zapamätali, že každé cvičenie má koncepciu. Na začiatku sa trošku rozhýbeme, potom máme jadro cvičenia, teda na jednotlivé svalové skupiny a na konci si vždy trošku postrečujeme, že teda tých 10 minút by sme to mali všetko stihnúť. A precvičíme partie, ako sú brucho, ruky, zadok, nohy. Áno, nohy, super. Presne. Takže ja by som začala na začiatok. Teda stojíme a ako postavili sme sa zo spánku, zobudili sme sa, stojíme a ideme sa iba ako keby rozpohybovať od podlahy, ja to nazývam od chodidiel až po hlavu, čiže začíname v členkoch. Je to aj taká pumpa, už som to tu niekedy spomínala, že vlastne členky sú veľmi dôležité pre lymfatický systém a rozpumpujeme vlastne celé telo a začína prúdiť energia a v podstate ideme postupne jednotlivými klbikmi. Čiže začali sme v členkoch, môžeme dať ešte jeden taký komplexnejší cvik, idem na špičky, už idem aj kolená, zatlačím päty a vystriem nohy a ideme dýchanie, nádych, výdych, nádych a výdych. Čiže to dýchanie si vlastne ako keby striedám. Nemusím myslieť, kde je nádych, kde je výdych, proste dýchajte, hej. Nezadržiavajte dých, to je veľmi dôležité, lebo potom by to nebolo zdravé cvičenie. Čiže pôjdeme na koleno, práca, nekonečná osmička. Veľmi jednoducho som si vlastne vytvorila túto zostavu, aby ste si zapamätali, nekonečné osmičky budeme robiť. Čiže najprv s koleným klbom, čiže ako keby na podložke kreslím špičkou nekonečnú osmičku a týmto si uvoľním klb kolenný. Potom nechám tú ceruzku na kolene a teraz bedro robí nekonečnú osmičku a tuto si uvoľníme zase bedro. Môžeme sa ich chytiť však, lebo asi udržať Samozrejme. sa nebude úplne ľahká záležitosť pre niekoho. Áno, čiže chytím sa nejakého doma nábytku a veľmi mi to vie veľmi pomôcť. To isté potom spravíme aj na tú druhú nohu. A idem si rozpohybovať chrbátik, čiže opriem si ruky o kolená a pôjdem len zagulatiť driek a vytlačiť pánvu do diaľky. Toto je ako keby mačka, keď si predstavíme, že sme na tých 4 na zemi, čiže týmto spôsobom si krásne viem rozpohybovať chrbát. Pokračujem ďalej, ruky môžeme dať za hlavu a proste pôjdem si základné pohyby chrbta do jednej strany, do druhej strany a zase dýchame nádych a výdych, rotácia. A môžeme trošku popohybovať aj hlavičkou a tým pádom sme si rozpohybovali celé telo. Ešte nám zostali ramená, čiže s ramenami len k ušiam a ramená dole od uší. A toto je vlastne ten úvod. Áno. A ktorý vykonávame pomaly. Venujeme sami sebe nejaký ten čas a tomu cvičeniu. Ideme Presne cvičiť. Tak. Ideme cvičiť, ideme to jadro, takže poďme najprv brúško.
Brucho v stoji, vlastne keď si predstavím, ono pozostáva zo zdvihnutia nohy, pretože tam sa zapája spodné brucho a potom ako kombinácia rúk. Ja najprv ukážem pre začiatočníkov, že budem len jednoducho striedať, ako keby pochodovať a zdvíhať tie nožičky hore. Jednak je to stabilizačné cvičenie a na spodné brucho. A snažím sa vťahovať ako keby pánvové dno dovnútra. To ja stále hovorím, to je vlastne ten opasok, ktorý vás drží znútra a potrebujem mať také napätie v tom vlastne strede tela. Pridám k tomu ruky, zdvihnem a robím to vo zdvihnutých rukách, ale môžem si chytiť aj činky, aby som si ich aj teraz ukázala. Keď nemám činky doma, zoberiem si minerálku do rúk a idem len cvičiť opäť nohy. A už je to ťažšie, hej? Už je to pre mierne pokročilých. Dám si ťažšiu činku a už je to pre pokročilých. Koľkokrát opakujeme? Môžeme opakovať po 10 krát a potom k tomu pridám opozitná ruka, noha a už robím flexiu v tom hrudníku a už je to na priamy brušný sval. Čiže už pracujeme na brucho, to je ďalší cvik. A potom môžem robiť to isté do boku. A to už robíme na šikmé brušné svaly. Čiže takto si pekne rozporcirujeme to brúško, aby som sa vlastne venovala každej jednej svalovej skupiny vlastne toho brúšneho Po svalu. 10 krát opakujeme. Áno. Dobre. Ďalej môžem si dať ruky pred seba a zdvíham nohu. Tiež veľmi jednoduché cvičenie, takisto na brúšny sval. No, a teda to brucho myslím si, že aj stačí. Áno, a pôjdeme na nohy, hej? Nohy veľmi jednoducho, s nimi viem pracovať. Dám sa do rozkročma a idem len hore a dole. Čiže pre začiatočníkov toto úplne stačí. To sú vnútorné stehna, alebo... Vnútorné sa tuto rozťahujú, ale pracuje tá horná svalová skupina. Čiže na tie sa teraz zameriame. A stehien, áno. A vlastne, čo som chcela povedať, že trošku zrotované sú tie nohy ako keby do diagonály a kolienko ide bočne. Pozor, aby to koleno nešlo dopredu. To je dôležité. A môžem si tu zostať a môžem posilovať ruky a posilujem nohy zároveň. A toto je také... Pálivé. Po chvíli. Presne, že ako dlho vydržím. Kto by potreboval, môže mať za sebou aj stenu. Koľko si odpočítať, aspoň v tej polohe, koľko max teda minimálne vydržať aj pre toho začiatočníka? Pre toho začiatočníka kľudne 2-3 sekundy. Aj to stačí. Sekundy to stačí, potom idem hore. Ono postupne, keď to budete každý deň robiť, dlhšie a dlhšie človek vydrží. Ukážeme si zase jednoduchý drep, čiže opäť nechám ruky dole pre začiatočníka. Kolena by nemali presiahnuť špičky prstov na nohe. Takže idem zadkom trošku dozadu. A to je taký správny vlastne drep. A keď už som mierne pokročila, zdvihnem ruky pred seba. A už je to opäť zase zaťažkávajúce. A už sa aj zadýchčujem ja. Nám to stačí zo párkrát ukázať, aby si to aj udýchala. Samozrejme, opakujeme opäť, zostávame stále 10 krát, áno? 10 krát. A potom ja si viem dať tú vlastne celú zostavu aj ešte raz zopakovať. Ďalšiu sériu. Presne tak. Takže toto bolo na nohy. Ešte ukážem ďalší cvik na nohu. A to je vlastne takýto cvik, kde koleno ide dole a koleno ide hore. Čiže zadná noha bude krásne sa vystierať a krčiť. Takisto je to dôležité ustáť, čiže môžeme sa niečoho aj chytiť a bude to opäť jednoduchšie pre tých začiatočníkov. Opäť, keď chcem sťažiť, zoberiem si do rúk pomôcku a pôjdem s činkami biceps. A idem výdych a nádych. Takže toto je výpad, ďalší cvik. A potom môžeme vlastne sériu na ruky. A ruky vlastne veľmi jednoducho. Pred seba, otvor a zatvor. A ideme dýchať. Nádych, výdych, nádych. Čiže vždy, keď je fáza, je raz nádych a potom výdych. Ďalej, čiže to sme mali v podstate tieto svaly ramena, bicepsy a môžeme triceps. Čiže idem ruky dozadu a pôjdem krčiť vlastne v nádychovej fáze,
a vo výdychovej hore. A pracujem na tricepsový sval. Čiže už sme vlastne zakomponovali všetko. Perfektné. Ďakujeme ti veľmi pekne, Deniska. Aj si to naozaj super ustala. A chcem sa možno spýtať, povedala si tých 10-15 minút denne. Je to teda želaný efekt po nejakých dňoch až týždňoch, že schudneme? Aj keď si teda doprajeme tých 10 minút, čo je zvládnutelné, povedzme si. Určite. Nájsť si ten čas. Plus to skombinovať s tou kuchyňou. Určite. Strava veľmi veľa robí. Áno. A nezabúdať na hydratáciu. Hydratácia je podľa mňa taký spúšťač chudnutia. Čím viac budeme vlastne piť a hneď od rána, tým lepšie sa nám vlastne ten systém a metabolizmus bude zrýchlovať. A na záver ešte ten stretching, aspoň jeden cvik, aby sme ukázali. Takže keďže sme robili nohy, zadok, takže idem na stretch vlastne okolia sedacej kosti. Tak toto je taký sval piriformis sa volá. Veľmi dobrý na bedrové klbiky. Čiže to idem na jednu stranu a na druhú stranu. A tento sval predný, čo sme stehno robili, chytím nohu dozadu, pritiahnem a chvíľočku držím a len si proste predýchame. A zase ruky jemne dopredu a môžem s nimi naťahovať prípadne aj to brúško do strany, do druhej a ešte tú krčnú. A takým perfektne vyzbrojení do nového dňa a už len teda začať. Veľmi pekne ti ďakujeme, želáme ti ešte pekný zvyšok dnešného dňa.